Takže 5:30 a vyrážame na turistiku do Tatier. Dobré ráno, sme v Tatrách a čaká nás dneska výstup na Satan, je 8 hodín a začína sa naša krásna cesta. Bude to približne 1200 výškových metrov a 7,7 km, takže nie až tak náročné, ale niektoré úseky budú trošku ťažšie, takže uvidíme. Už kráčame akurát 57 minút a prešli sme 3,8 km. Zatiaľ je cesta úplne že pohodička, žiadne nejaké hnusné stúpania, úplne v pohode. Vybočili sme už z trasy a teraz nás čaká najväčší stúpak, niečo takéto. Takže bude to sranda. Trošku sa nám vyskúkalo. Ešte sa nevie ani obviesť. Takéto pozadičko tu máme za sebou. Nádhera. Aká bola najťažšia časť cesty na Satan? Tuto trochu vyššie, keď sme preskali a museli si to prechádzať až dole, bolo to spát, ale nebolo to takéto. No. Sme úspešne na vrchole Satanu, trvalo nám to 3,5 hodiny približne čistého času a bola to sranda, ale nebolo to až také náročné, ako som čakal. Chvíľku nás čaká tá najkritickejšia časť, niekde tuto.
Tomu sa hovorí skratky. Tu sú reťaze, ale čakal by si hodinu a pol na reťaze, tak si to pekne takto skráti. A Mišo už ide. Mišo už driftoval. Ľudí tu je už akože statočne. Už je to ako na námestí. Tak tu sme dole. Už sme pri aute, naša turistika už skončila a bolo to akože celkom nie až tak náročné, ako som čakal. A bolo to fajn, užili sme si to, počasie nám vyšlo, takže super. Pre viac takýchto videí daj odber, like, koment a začneš sledovať, takže čauko.